Dámy a páni, milí žiaci, vítam vás na dnešnej, v poradí už 4. besede. Srdečne vítam aj dnešnú besedovú hostku, pani Valériu Böhmovú. Pani Böhmová to však nie je len tak náhodou. Je to niekdajšia pedagogička nášho gymnázia, a okrem iného poetka, recitátorka, svetobežníčka a stále aj profesionálne aktívna dôchodkyňa. Vítajte, cíťte sa tu ako doma, pretože doma vlastne aj ste. Takže začneme tak úplne od začiatku. Pochádzate z východu, z východného Slovenska? Nie, z Nitry. Krátko si poviem, z Nitry. Tam sme sa narodili, otec mal reštauráciu, mama 5 detí, mama domáca. Bola vojna, vznikla vojna, Nitru bombardovali Nemci, hrad nitriansky padol, väža, otca mobilizovali za vojaka, tak mama každému dala batôžik. Už vtedy boli ruksaky, každý mal ruksačik, každému pripravila potrebné veci a posledným transportom z Nitry sme išli starej mame do Spišskej. Takže vyštudovali ste učiteľstvo telesnej výchovy a slovenský jazyk, ako ste povedali. Nie, ja som vyštudovala na filozofickej slovenský jazyk, angličtinu, ale chcela som angličtinu telocvik, ale taká kombinácia nebola. Rodičia mi povedali, pre Boha, veď nebudeš cirkusám. Ber to, slovenčina, angličtina. Ale vznikol taký ústav pre telesnú výchovu. Ústav telesnej výchovy a športu, asi takto. Ústav telesnej výchovy. No a tam som potom tých 5 rokov robila, ale som sa vám nepriznala, prečo ten telocvik, alebo už povedala som to, že som bola reprezentantka ČSL v basketbale. A potom, keď som ja tam začala študovať ten telocvik, už ma brali za Sláviu Bratislava. 93 deti, moje drahé. Nechce nikto veriť. A popri tom vám poviem, že chcem žiť 105, tromfnúť, ja angličtinár, kráľovnu Alžbetu II. Zomrela 104. Veľká musí mať 105. Potom poviem s Bohom svetu. Potom si vás tu znova zavoláme, takto na besedu, keď budete mať... 105. Dobre, a potom sa rozlúčim so svetom. Šťastná, že a ďakujeme krásne, že ste prišli. Telocvične, keby som tak ešte vládala. Aj do basket by som si dala.